Jedlo do 10 eur? Poďme si spraviť tieto jogurtové lievance. Čo na to potrebujeme? 150 g polohrubej múky, 200 g gréckeho jogurtu, 2 celé vajcia, nejaký džem ako plnku, my máme jahodový, 1 lyžičku kryštálového cukru, 1 lyžičku prášku do pečiva, štipku soli, nejaké ovocie na ozdobu navrch. V miske si zmiešame 2 vajíčka, 200 g gréckeho jogurtu, lyžičku kryštálového cukru, 150 g polohrubej múky, prášok do pečiva, dáme štipku soli. Má to byť také hustejšie cesto, ale zase nie moc husté. Na panvicu dáme trošku oleja. Ak je olej zohriatý, môžeme pridať cesto. A opečeme lievance z oboch strán. Lievance máme upečené, natrieme ich džemom. Spojíme a hotovo. Vrch ešte môžeme ozdobiť jogurtom, práškovým cukrom a ovocím. Hotovo! Vyšli z toho 2 porcie a suroviny vyšli na 5 eur a 80 centov. Ideme ochutnať. Sú úplne také nadýchané. Spravte si jogurtové lievance aj vy. Dobrú chuť!